Slovenská televízia Bratislava uvádza španielsky animovaný seriál Škaredé káčatko. Dobré ráno, Mitriany. Dobré ráno, deti, ako sa máte? Výborne, Mitriany, a ty? O čom nám porozprávaš dnes? Pochopiteľne, ako vždy, o škaredom káčatku. Áno, ale aké dobrodružstvo. Nebude to náhodou niečo o láske? No, tak o láske radšej nie. Mne by sa to páčilo. To nie, bude to príbeh o vešcoch. O vešcoch? Áno, presne o nich. Hovor, Mitriany. No tak dobre, raz som vám už spomínal príbeh o čarovnom kľúči. O čarovnom kľúči? Áno, o kľúči, ktorý pred mnohými a mnohými rokmi stratili škriatkovia a ktorý má takú zázračnú moc, že umožňuje svojmu majiteľovi vstupovať do sveta kníh. Áno, jeden čarodejník chcel použiť ten kľúč na to, aby ovládol svet. Áno, čarodejník Čovač. Napokon sa kľúča aj zmocnil. Pomocou kľúča a knihy o férových dobrodružstvách sa dostal do kraja, kde žili naši priatelia. Čarovný kľúč fungoval a Čovač so svojím verným pomocníkom Bobom sa premiestnili do oblasti farmy. A len čo tam prišli... Dnes budeme mať dobré raňajky. Prekvapíme ich, kým ešte chrápu. Ako je tu ticho, šéfe. Je to takmer škoda ich budiť. Tak ich nebuď a zjedz ich, kým ešte spia. Alebo inými slovami, môžeme ich uspať navždy. Vďaka môjmu superdelu. Tak, čo povieš? To jednoducho nemôže zlyhať. A navyše je to muzeálny kus. Keď ho už nebudem potrebovať, predám ho za dobrú cenu v obchode so starožitnosťami. Ste si istí, že ten starý kus železa bude fungovať, šéfe? Samozrejme, že bude. Tak už vezmi to vrece a začni ho plniť. Bude istejšie sa ukryť asi. To je... Musíte uznať, že šéf má pravdu. Je to veľmi staré delo, ale funguje úplne ako nové. Povedal by som, že je to bomba. Vstávaj, bravo! Po dobrom to asi nepôjde. Páni, zdá sa, že kohút Bravo sa dnes ráno zobudil veľmi smedný. Čo sa to pre Boha robí? Ako som sa dostal do toho koryta? A pozrime sa, ako celkom už vysoko. Kikiriki! Deti, vstávať, poďte raňajkovať. Ako
ako dobre sa mi spalo. Mohli by sme niečo vyviesť Ferovi, čo poviete? Ale ako si z neho vystrelíme? Mám nápad, ktorý by mohol mať úspech. Na čo potrebuješ tú tubu? Veď uvidíte. Dobré ráno, mami. Konečne ste tu, už bol najvyšší čas. A kde ste nechali svojho bračeka? Ešte sa nezobudil, mamička, je veľmi lenivý. Včera bol dlho hore, učil sa. Johnny zase robí kúzla. Na čo to robí? Vyvoláva duchov z minulosti. Prestaň s tými hlúpimi herami, Johnny. Všetky tieto triky sú len hromadou nezmyslov. Dobré ráno, mamička. Čo to má byť za vtip? Čo to hovoríš, mami? Prestaň sa hrať na blázna a chod si okamžite umyť tvár, počuješ? Upokoj sa, Katie, veď nejde o nič vážne. Nerozumiem, čo mám vlastne s tvárou? Tento hlúpy vtip už trvá dlho. Chod si tú vec zmyť z tváre skôr, ako sa nahnevám. Áno, mami. A kým sa toto odohrávalo, čarodejník Čovač a jeho pomocník Bobo prechádzali cez les. Krá! Pekné miesto a onedlho si tu vybudujem svoju mocnú ríšu. Pozrite sa, veličenstvo, tu je nejaká jaskyňa. Tak začnem tým, že sa je zmocním. Použijete náš starý trik? Samozrejme, máš dymovú bombu? Áno, áno, je pripravená. Dobre, keď ti poviem, hodíš ju predo mňa. Potom, keď ma zbadajú, ako sa vynorím z dymu, urobí moja moc na biedných obyvateľov tejto jaskyne taký silný dojem, že sa neodvážia vôbec odporovať. Mám už hodiť tú bombu, veličenstvo? Nie, počkaj, až kým ti nepoviem. Dobre. Pozrite sa, veličenstvo, nejaká čarovná skrinka. A teraz, milí televízni diváci, privítajme čo najsrdečnejšie nášho hostia, slávneho a najmocnejšieho vešca z hviezd, čarodejníka Jabberdamusa. Poznám všetky tajomstvá budúcnosti. Ak ich chcete poznať aj vy, zavolajte na číslo 554333 a ja vám ich prezradím. Najprv ale musíte zaplatiť. To je nápad. Použijem rovnaký trik veštenia a tým dosiahnem, že všetci urobia to, čo budem potrebovať. A prečo chcete, aby všetci robili to, čo si vy želáte, veličenstvo? Tebe nezapína. Keď budú všetci robiť to, čo chcem ja, môžem sa stať bez problémov ich vládcom. Ale čo, ak vás Niko a Ferus poznajú, veličenstvo? To je pravda, tí ma už videli. Musím použiť maskovanie. Pozrime sa, či sa tu niečo nenájde. Čo vlastne hľadáte, veličenstvo? Veď som ti to práve povedal, ty vygumovaná veža. Hľadám niečo, čo by mi pomohlo sa zamaskovať za vešca. Čo vy už môžete vedieť o veštení budúcnosti? Ja viem, že nič neviem, ale zvieratá na farme to nevedia. A pre inteligentného krásavca, ako som ja, bude hračka poblázniť tú bandu hlupákov. A o niečo neskôr na farme? Moje schopnosti vám môžu pomôcť zmeniť váš osud. Už onedlho navštívim váš kraj, aby som vás mohol prijímať osobne. Sú tam nejaké zaujímavé správy? Ale áno, nejaký veštec, ktorý sa volá Sorkus, navštívi náš kraj. Veštec? Všetci sú to len obyčajní podvodníci a klamári. Čo ty o tom vieš? Možno naozaj vedia predpovedať budúcnosť. Práve ste videli veľkého veštca Sorkusa, ktorý sa vydal na cestu do terénu. Pozri sa, tu prichádza ten tvoj veštec. Idem ho požiadať, aby mi vyveštil budúcnosť a uvidíš. Ja viem tiež dobre predpovedať budúcnosť. Bude ťa veľmi bolieť hlava. Vôbec ma nebolí. Vidíš, mal som pravdu. Teraz ťa už asi bolí. Dobré ráno, dámy. Prepáčte, nie ste vy ten slávny veštec, ktorý bol v televízii? Áno, som veľký Sorkus. Vidíš, Tok, koľko musím sa platiť za to, aby ste mi vyveštili budúcnosť? Nič, za moje služby sa neplatí. Čože? Ale s veľkou radosťou prijímam všetky dary ako prejav vďačnosti. Máte rád darčeky? Počkajte tu, hneď sa vrátim. Tak ti urobili falošnú bradu z peny na holenie? Áno, a mama sa strašne nahnevala. Prečo sa tak hnevala, veď to nič nebolo. Ahoj, synček. Ahoj, bravo, čo tu robíš s tou solničkou? Vykonávam ezoterický rituál, aby som vyhnal zlého ducha, ktorý mi bráni zobudiť sa včas ráno na budenie. Pomocou solničky sa dajú vyhnať duchovia? Presne tak, tak mi to povedal veštec. A teraz ma ospravedlňte, musím pokračovať vo vykonávaní rituálu. O kom to hovoril? Žiadného veštca nepoznám. Chudákovi bravovi určite preskočilo. Máš pravdu, chce si zdôvodniť vlastné ranné leňošenie pôsobením zlého ducha? Ahojte, chlapci!
Ahojte, dievčatá, kam ste sa vybrali s tými hubami? Ideme ich dať tomu veľkému veštcovi Sorkusovi, aby nám vyveštil budúcnosť. Áno, chcem, aby mi povedal, za koho sa vydám. Aj mne, ale ak by to mal byť Fero, radšej to nechcem vedieť. A veď to by bolo strašné. To je ten veštec Sorkus. Ty to nevieš, je to jeden z tých, čo vystupujú v televízii. Je na návšteve nášho kraja. A chceme, aby nám vyveštil, pretože si stále nevieme nájsť priateľa. Celé mi to pripadá, aké si hlúpe. Veľmi hlúpe, navštívime toho veštca. Nepovedz mi, že aj ty tomu veríš. Ja samozrejme, že nie, som len zvedavý. Problém je, že nemám nič, čo by som mu mohol podarovať. Prečo mu nevezmeš kvety? Výborný nápad. Upiekla som mu taký koláč, po ktorom si oblíže všetky prsty. Pre koho upiekla mama ten výborný koláč? Chcela by som sa ho spýtať na budúcnosť mojich malých. Tak je to teda, upiekla ho pre toho veštca. Medzi tým boli lasice na ceste domov, ale nevedeli, čo na ne čaká. Som hladný, šéf, a nebudeme večerať. Čo chceš večerať, keď sme doteraz nič neulovili? Mohli by sme si v záhrade odtrhnúť nejaký karelávik. Aké odporné. Hej, pozrite, šéfe, niekto vliezol do našej jaskyne. Úžasné, dúfajme, že to bude malý chutný zajko, ktorý zablúdi. Vymyslel som takýto plán. Ja prudko otvorím dvere a ty vrazíš dnu a pôjdeš po ňom. Raz a dva. Oh, asi bude lepšie, ak odtiaľ to vyletím. Šéfe, ja letím. A potom to Bobo išiel všetko porozprávať čarodejníkovi. Veľmi dobre, Bobo. Všetko ide celkom tak, ako som si to naplánoval. Áno, veličenstvo, ale ak to takto pôjde ďalej, nebudeme mať na všetko dosť miesta. Veru, ďalšieho zákazníka požiadame o sklad. Hej, Sorkus! Potrebuješ ešte moju pomoc? No áno. Keď som sa s vami naposledy radil, predpovedali ste, že budem najslávnejším hercom v Hollywoode. Áno, presne tak. A v čom je problém, synak? Akože v čom? Zabudli ste mi povedať, či získam Oscara. Ale to už je ďalšia konzultácia. Mimochodom, čo si mi priniesol? Ja? Nič. Včera som vám priniesol zlaté zrkadlo a všetky platne Beatles. Áno, bol to milý darček, ale to bolo včera. Veľmi ľutujem, ale už mi nič nezostalo. Hviezdy odhalia svoje tajomstvá, len ak im ponúkneme primeraný darček. Ale ako to bude s tým Oscarom? Dobre, tak namiesto darčeka môžeš pre mňa niečo urobiť. Ale áno, veľmi rád. Čo mám urobiť? Ó, nič komplikované. Budeš mi robiť asistenta. Myslíte si, že sa s tým hviezdy uspokoja? Áno, myslím si, že to bude primeraný dar. Tak dohodnuté, hurá! Bravo, bravo! Perfektné. Všetko pokračuje podľa môjho plánu. Som génius. A čo sa stalo s lasicami, Mitriany? Tie sa neúspešne pokúšali dostať do svojej jaskyne. Poďme sa pozrieť, čo robia. Nikto tam nie je. Určite už zaspali. Čo urobíme, šéfe? Vidíš tú skúmavku? Vyleziem hore na strechu a vylejem jej obsah dolu komínom. To netreba, šéfe. Čistil som ho minulý týždeň. To nie je na čistenie komína. Spôsobí to, že jaskyňa sa naplní dymom. A na čo to bude? Aby som ich pretrafil nepripravených. Tu máš, nasad si túto masku. Keď bude všetko plné dymu, choď dnu a zbí ich do bezvedomia. Dobre, ja idem hore. Idem na to. Do frasa, tomuto ale trvá, nič nepočujem. Nevidím ešte menej. Idem dnu. Pomoc! Počkajte, šéfe! Ale šéfe, kam zas letíte? Nechceli sme získať späť svoju jaskyňu? Stále meníte svoj názor! A Fero nepochopil, čo sa robí? Začínal niečo tušiť a tak sa poponáhľal oznámiť to Nikovi. Niko, počkaj, Niko! Musím ti niečo povedať. Naozaj? A čo také, Fero? Podľa mňa je ten veštec podvodník. Vlastne som si istý, všetkých klame. Ale ako? Veď len predpovedá budúcnosť a navyše zadarmo. Nepýta si peniaze, ale požaduje za svoje služby darčeky. To áno, veď z niečoho musí žiť, nemyslíš? Čo je na tom zlé?
Problém je v tom, že ľudia už nemajú darčeky a tak musia pre neho pracovať. Ale ak dobrovoľne súhlasia, že budú pracovať, nevidím v tom nejaký problém. Počuj, Niko, nerozumiem, prečo ho takto obhajuješ. Neobhajujem ho, len sa mi zdá, že trochu zveličuješ. Mne sa to nezdá také nebezpečné. Ja ti hovorím, že ten veštec má za ľubom nejakú lotrovinu. Prečo? Nemyslíš, že si trochu zaujatý? Ak všetci chcú poznať svoju budúcnosť, je to ich problém. Ale aj tak sa mi to nepáči. A medzi tým čarodejník Čovač pokračoval v uskutočňovaní svojho plánu. Dobré popoludne, veľký veštec. Dúfam, že darček, ktorý vám prinášam, sa vám bude páčiť. Ale áno, je to nádherná kováčská práca. Na farme mi povedali, že ak vám prinesiem pekný darček, poviete mi niečo o budúcnosti mojho syna. Je to tak? Samozrejme, pozrime sa, čo hovoria hviezdy. Aha, je to jasné. Vášho syna čaká veľká budúcnosť. Mal by si však dávať pozor na priateľov. Aký priatelia? On sa priateľi len s Ferom a to je dobrý chlapec. Môžem vám povedať len to, čo hovoria hviezdy. No, je pravda, že v poslednom čase sa veľa hádajú, pretože Fero neverí na veštenie a Niko naopak. Naozaj? Tak počkajte, obrátim sa ešte raz na hviezdy. Ale, ale, vyzerá to, že ten malý Fero prináša veľmi veľa smoly. To by ma ani nenapadlo. Je síce škaredý, ale doteraz smolu neprináša. To viete, tak je to napísané vo hviezdach. Radšej sa porozprávam s Nikom o tom jeho priateľstve. Dovidenia, veľký veštec. Aha, všetci títo hlupáci budú už čoskoro moji sluhovia. Morgan sa porozprával s Nikom a na druhý deň... Niko, Niko, počkaj! Fero... Mám šťastie, že som ťa našiel. Tvoj otec mi povedal, že si už odišiel. Nepôjdeme sa von hrať, čo? Práve teraz nemám čas, Fero. Prepáč, uvidíme sa inokedy. Nechce sa so mnou hrať. Možno sa hnevá, ale prečo? Presne tak, dievčatá. Bude zo mňa slávna hollywoodská hviezda. No ty máš šťastie. Veštec mi povedal, že získam viac Oscarov ako ktorýkoľvek iný herec v dejinách. A také zrušujúce. Budeme sa poznať s takým slávnym hercom. Aplov bude tiež slávny? Samozrejme, ako komik. Ty a herec s tou fialovou hlavou ako baklažán. Ahojte, decka, ako sa máte? Ahoj, Fero. Práve som si spomenula, že musím ísť prať. Ideš so mnou? Ahojte, chlapci! Plov, aj my už máme najvyšší čas. Kam vlastne chceš ísť, Apollo? No, hoci kam. Čo si nepamätáš? Neviem, čo si mám pamätať. No, ty si teda beznádejný prípad. Všetci sú takí čudní a vyhýbajú sami. Dobré ráno, veľký veštec Sorkus. Vyprala som vám všetko, ako ste si želali. Môžem sa vás spýtať na svoju budúcnosť? Dobre, podľa všetkého môžete. Čo sa chcete spýtať? Chcem vedieť, či môže ísť môj syn Pio na univerzitu. Je to môj veľký sen. Okamih, musím sa poradiť s magickým kameňom, aby som zistil, čo hovoria hviezdy. Pozrime sa. Kľúč kriatkov, to je Čovač. Vedel som, že sa tu deje niečo čudné. Musím sa dostať k tomu kľúču. Hviezdy hovoria, že tvoj syn môže ísť na univerzitu, ale bude mať veľa problémov. Problémy? Akého druhu problémy? Pozrieme sa. Abroko dobroko. Ľutujem, ale bez ďalšieho tarčeka sa nemôžem ešte raz obrátiť na hviezdy o radu. Ďalší dar? Ale čo môžem ešte ponúknuť? Dar práce. Tu máš, uvar mi tieto huby, čo mi priniesli zajace. Hneď ich pre vás uvarím. Tí sú ale hlúpi, urobia všetko, len aby mohli počúvať tie táraniny. To je čudné, nevšimol som si, že vedľa kameňa bol nejaký krík. Výborne, toto je moja príležitosť. Ha? Kam som odložil kľúč? Ó, nie, stratil som svoj čarovný kľúč. Kto je to? Á, to si ty, Fero. Čo sa robí? Spadol si? Vari, si si neublížil? Nie, nič sa nestalo, ďakujem. Ale veď toto je kľúč kriedku. Kde si ho našiel? Vzal som ho Čovačovi, ktorý jeho pomocou vystúpil zo svojej knihy. Čo to trepú? Čovač je tu? Musíme niečo robiť. Vydáva sa za vešca. Skôr ako ho vyženieme, mali by sme ho odhaliť. Máš nejakú predstavu, ako to urobiť, Fero? Ani nie. Zatiaľ som bohužiaľ na nič neprišiel, ale musíme čo najskôr niečo urobiť. No tak musím o tom pouvažovať. Som z toho nervózny, sú príliš ďaleko. Nepočujem ich.
Hovoria o akomsi kľúč, šéfe. Ak ich teda nepočujeme, budeme ich prosto sledovať a tak zistíme, o čo ide. Poďme. A Fittipaldi o chvíľu vymyslel plán. Tak sme teda tu. Je všetko pripravené? Ja som. Si presvedčený, že čovač večer príde, Fero? Rozhodne. Nechal som mu falošný list, že ho pozývajú na večer. Dobre, je natoľko pažravý, že určite príde. Správne. Ruku na to. Poďte rýchlo, poďte všetci! Je tu náš veštec. Čo mu vďačíme za tú česť? Cirkus! Kto si? Posol zo sveta duchov. Prišiel som sem, aby som ťa potrestal, čarodejník čovač. Čo? Ty ma poznáš? Áno, a viem aj to, že si robíš bláznou z týchto ľudí tým, že sa vydávaš za vešca a za to si zaslúžiš trest. Nie, nie, pomoc. Okamžite vráť všetky darčeky, ktoré si zobral a priznaj sa. Áno, áno. Priznaj sa čo? Som podvodník, neviem veštiť budúcnosť. Aby ste ma počúvali, hovoril som vám len to, čo ste chceli počuť. Takže to všetko boli klamstvá. A má to znamenať, že nezískam Oscarov? Čo? A môj Pio nepôjde na univerzitu? To je ale drzosť, čo vodil nás za nos. A Fero bude ďalej môj kamarát. Skvelé, Fittipaldi, dokázal si to. Najťažšiu časť máme ešte pred sebou. Poslať ho späť do jeho knihy. Viem, kde sa skrýva. Môžeme ísť hneď teraz, ale musíme sa tam dostať rýchlo. Budeš musieť použiť svoj turbomotor. Pôjdeme týmto smerom. To je maličko, zaskoč. Bobo, okamžite poď von, musíme rýchlo zmiznúť. Čo sa stalo, veličenstvo? Poviem ti to neskôr, teraz zober všetko, čo unesieš a rýchlo zmiznime. To si ty? Áno, čovač, nedovolíme vám, aby ste s tým všetkým odišli. Skoncuj s nimi, Bobo, ale rýchlo. Teraz už ani krok. Poznáte tento kľúč? A túto knihu? Spoznávate to? Ha? Nie, už nie zase tú knihu. Prosím vás, nie. Super! Aký čudný pohľad. Videli ste to, šéfe? Samozrejme, že som to videl. Aspoň tí dvaja lotri odišli z nášho domu. Momentálne ma viac zaujíma ten kľúč. Mali by sme sa ho zmocniť. O niečo neskôr na farme? No, to bol teda večer. Čo povieš? Prepáč, že som uveril tomu nezmyslu o tebe a nosení smoly. Netráp sa tým, Niko. Tomu čovačovi sa podarilo povlásiť všetky. Nuž, priatelia, chcem, aby sa táto záležitosť, ktorú sme prišli do Vyhne urobiť, aj dokončila. Stačí povedať, Vyhňa je pripravená. Konečne je môj. Opatrne, šéfe, páli to! Jau, jau, au, páli to, jau, au, noga, páli to! A čo som vám povedal, šéfe? Počkajte na mňa, šéfe! A to je koniec príbehu. Čovač sa vrátil späť do svojej knihy a horendu skončil popálený. Páčilo sa vám to? A som presvedčený, že nasledujúci príbeh vás poteší ešte viac. Bude celý o súťaži vo vynáležectve na farme. Aby chytili lasice? Nie celkom. Profesor Pythagoras si vysníval, že zistí, kto je najbystrejší na farme. A tak všetci vynachádzali celý rad čudných vecičiek. A všetky skončili ako katastrofy. Už teraz to vidím. Veru, mnohé z nich áno. Najmä tie, čo vynašli lasice. Hoci zvieratá na farme vynašli aj niektoré poriadne čudné veci a niektoré z nich sa pokúšali vytvoriť elixír života. Ale tieto výsledky boli ešte horšie. A čo vynašli, Niko a Fero? Robota, ktorý... Nie. Bude lepšie, ak vám to porozprávam na budúce. Dovidenia, deti. V slovenskom znení účinkovali Katarína Šulajová, Martin Zatovič, Jan Kroner, Marian Zednikovič, Ivo Gogál, Jan Tréger, Roman Matisko, Peter Marcin, Dušan Sabo, Karol Čálik, Igor Čilík, Miroslav Trnavský, Daniel Dangl, Helena Geregová, Táňa Radeva, Dušan Jamrich a ďalší. Na slovenskom znení spolupracovali
Preklad Vladimír Čikor, slovenské dialógy Eva Vicová, asistentka réžie Andrea Havlovičová, vedúci produkcie Eduard Filo, zvukový majster Vladimír Vitáloš, redaktorka Daniela Krausová, šéf-manažér Milan Očenáš. Réžia slovenského znenia Jozefína Šujanová.